Takže prežili sme. Ale nemám ruku, On nemá ruku. Nemám ruku. Hej, otoč sa, nech natočím, ak si zaprašený. Teraz Manka ma nepustila. Počkaj, ty stoj, ja sa budem... Ty... Stoj. Ja to chcel... Čo keď to svrbí rýt? Kážko, ja tam nemám baník. Čo, ty jebe stebač? Nehým sa! Ty kokot. Ty keby si sa... Stáhli si galty. Počkaj, ja som srandoval. A na to nezajímal, Ty máš v ryti tú pavučinu. to vážne. Daj mi to dole. Nebude ti to dávať. No ma je to chvíľa, daj to dole. Hej, zaprav si ty galty a... Fú, všetko do očí mi bedlo. Zase. To sa nosí v očoch. A víš prečo, lebo náš program sa volá jak? Všetko v nohe! Ksichte. To je toto, Marek, nie noha. Ja ozaj noha. Počkaj, dáme strich. Strich Náš program sa volá Všetko v ksichte! A nejde okolo, však už ako kuky. Vlado ide okolo. To ti jebede. Nie, haluzím. Čo ti jebe, ja som... Kedy nám ide najbližší autobus do Narnie? Pavúk. 2081 ide. 2081. Nástupište číslo 3. 9 a 304, štvrté. Ale hen tam ide až na hentom nástupišti. Počkajte, ja mám taký pocit. Chyť toto. Kameru, z tú ruku, čo nemáš, to chyť sa spom. Vím, že nemáš ruku, ale chyť to tu. Nemám, tak nič. Nemám ruku, vážne, však pozri. Nemajú veľa, mobil drží v ruke aj... Práci si nedržím. Drží mobil v jednej ruke. A všetko to je konec. Vidíš, ty monula. Nebudem robiť takéto moresy, to nemám. Ani penáze. Ani zarábame. Ani všetky, ani dole. Ani love, kamo. My máme love. Čo? Jebe, kde si tadáš? Kde si? Zase si ma tu dal samého, urob taký záber, že ma ideš zezadu zabiť. No, môžeš ísť, je to tam vidieť, hádam. Kde si? Tadáš? Hej. Ja, boha, je niekde tu. Je to si ty kokos. Nie, čo ty dovedeš, jak to bolo, Valentino Rossi na autorke došol. Pozri, jak by skriveli nohy z toho zájazdu. Čo ty kážeš, kukni sa na mňa a ja nemám nohy. Ja ozaj ty Ani nemám ruky. nohy. Dobre, vypni to a končíme. Seba. Toto bol posledný diel nášho programu, ktorý sa volá, neviem, chceš to hodiť, aby sme to hodili obidva naraz. Nejeme na to, už to poznajú všetci. Jak to bolo? Všetko v ksichte. Ja aj všetko v ksichte, takže dovidenia.